No bierz. Šimi roztahal s ruky. Poď sem. Pozor. Poď na tento. Běž na ten. Ne, Šimi. Běž na ten. Šimi. Na nohy a daj ruky hore teraz. No, ruky hore. Dobre. Ale na nohy skoč. No, poďme. Ne. Drž ich stále ruky hore. Ale Šimi, Šimi, ale skoč na nohy. No poď. Poď hore. Poď na tento prvý, na jednotku. Šimonku, teraz mňa počúvaj. Môžeš mieť ruky vedľa tela a môžeš ich mieť aj hore. Ale nohy neroztahuj. Nohy majú byť rovno, keď skočíš do vody. Rovno. Víš, jak je to rovno? No, tak, to je ono. Tak poďme ešte posledný krát. Počkaj. No poď. Rovno nohy. Aj ruky daj vedľa tela. Šimi, takto daj ruky. Tak, a rovno. No poďme. No, dobre.